6. júna 1944 zahájili spojenecké sily najväčšiu obojživelnú inváziu v dejinách ľudstva. Vylodenie spojencov na plážach Normandie s kódovým označením Operácia Overlord znamenalo začiatok dlhej a nákladnej kampane na oslobodenie západnej Európy od nacistickej okupácie. Ráno v deň D sa pozemné jednotky vylodili na 5 plážach označených ako Utah, Omaha, Gold, Juno a Sword. Do konca dňa si spojenci na brehoch Francúzska vytvorili predmostie a mohli začať postup do vnútrozemia. Čo však veľa ľudí dodnes nevie je, že pláže Normandie neboli ani zďaleka tým najvhodnejším a najdostupnejším miestom na takúto operáciu. V skutočnosti to bolo asi to najťažšie miesto. Pokiaľ išlo o potenciálne miesta pre inváziu, nacisti zmapovali celé pobrežie Severnej Európy a ich záver bol, že v prípade Francúzska je Normandia jedno z najmenej pravdepodobných miest, kde by spojenci mohli začať svoj útok. Bolo to preto, že pláže ležali pod skalnatými výbežkami, ktoré poskytovali nacistom prirodzene opevniteľné pozície nad nimi. Normandia bola navyše jedným z najvzdialenejších miest od pobrežia Veľkej Británie. V oblasti sa tiež nenachádzal žiadny prístav, ktorý by spojenci mohli využiť na transport obrovského množstva zásob a spustiť rozsiahlu logistiku. Nemecké velenie preto prirodzene predpokladalo, že spojenci sa pokúsia o vylodenie inde. Považovali za samozrejmé, že invázia s najväčšou pravdepodobnosťou príde na miestach, ako napríklad Pas-de-Calais, ktoré malo prístav a bolo najmenej vzdialené od britskej pevniny. Keď preto nacisti opevňovali svoju obranu na pobreží Francúzska, sústredili sa na miesta ako Pas-de-Calais oveľa viac ako na Normandiu. Spojenci však nakoniec predsa len vtrhli do Normandie. A paradoxne, všetky tieto kroky boli hlavným dôvodom, prečo si ju vybrali. Vedeli, že nacisti budú inváziu očakávať inde a mysleli si tak, že Normandia im ponúkne najlepší spôsob, ako budú musieť čeliť najmenej silnej časti nemeckých obranných jednotiek. Navyše, pláže v Normandii sa stále nachádzali v dosahu vzdušného krytia, ktoré vyľaďujúcim sa jednotkám mohli poskytnúť britskí piloti. Na vyriešenie problému s prístavmi spojenci zase postavili 2 umelé prístavy, ktoré v tej dobe predstavovali veľmi inovatívne a technicky náročné riešenie, ktoré bolo použité prvýkrát v histórii. Obsahovali plávajúce, ale potopiteľné vlnolamy, plávajúce pontóny, móla a plávajúce mosty a umožnili spojencom presunúť 1000 tón vozidiel, munície a iných zásob každý deň. Skutočnosť, že Normandia nebola ani zďaleka dokonalá ako potenciálne miesto pre inváziu, z nej tak urobila paradoxne dokonalé a najneočakávanejšie miesto, na ktorom sa táto historická udalosť mohla odohrať. Od chvíle, keď Francúzsko v júni 1940 obsadila nemecká armáda, bol Winston Churchill presvedčený, že Nemecko môže byť porazené iba po obojživelnej operácii cez Lamanšský prieliv. Avšak 6. júna 1940, len 4 dni po evakuácii z Dunkirk, bola takáto myšlienka veľmi vzdialená od reality. Churchill tiež vedel, že samotné britské zdroje nikdy nebudú stačiť na vytvorenie odrazového mostíka na oslobodenie Európy ovládanej Hitlerom. Nemecko bolo jednoducho príliš silné. V decembri 1941 však Japonsko udrelo na Pearl Harbor a Amerika bola náhle vtiahnutá do konfliktu v Tichom oceáne a po Hitlerovom vyhlásení vojny aj v Európe. Za menej ako mesiac od Hitlerovho vyhlásenia vojny Spojeným štátom, preto Churchill odcestoval do Washingtonu a získal americký záväzok, že Nemecko bude porazené pred Japonskom. Od tohto momentu sa otázka dátumu, do ktorého by bolo možné pristátie cez Lamanšský prieliv zrealizovať,
stala predmetom aktívnej diskusie medzi britskými a americkými šéfmi generálnych štábov. Churchill aj Stalin dúfali, že takáto operácia príde už koncom leta 1942. Masívne nemecké víťazstvá proti Sovietskému zväzu totiž spôsobili, že bolo nevyhnutné nájsť spôsob, ako zabrániť úplnému víťazstvu nacistov na východnom fronte, po ktorom by mali k dispozícii značné materiálne aj nerastné zdroje. Avšak ani Stalinove potreby, ani Churchillove želania nebolo možné splniť. 2. marca 1942 Roosevelt informoval Churchilla, že v dôsledku bojov v Tichomorí bude americký príspevok pre pozemné operácie na európskom kontinente v lete 1942 podstatne znížený. Churchilla tiež varoval, že lodná doprava, ktorú majú Spojené štáty k dispozícii, umožní do júna 1942 prepraviť cez Atlantik iba 130 000 vojakov, do júna 1943 by bolo možné prepraviť 170 000 vojakov a do decembra 1943 270 000 vojakov. Najskorším možným dátumom, kedy by Spojené štáty mohli dosiahnuť počet 400 000 vojakov na britských ostrovoch, čo bol minimálny, vtedy predpokladaný počet pre takéto obojživelné pristátie, bol jún 1944. Avšak vzhľadom na to, že Sovietsky zväz bol stále v nebezpečenstve a Hitlerove jednotky v roku 1942 už obliehali Leningrad a dosiahli až po rieku Volgu, Churchill nariadil vypracovanie plánov na vylodenie cez Lamanšský prieliv už v roku 1943. Neočakávane silný nemecký odpor voči britským a americkým silám v Tunisku na konci roku 1942 však jasne ukázal, že schopnosti nacistov čeliť prípadnej invaznej sile sú impozantné. Potreba dosiahnuť dohodu o dátume invázie si tak vyžiadala ďalšie osobné stretnutie medzi Rooseveltom a Churchillom. Odohralo sa v Casablanke v januári 1943 a definitívne stanovilo leto 1944 ako dátum útoku cez Lamanšský prieliv. Dohodnuté bolo tiež, že do konca roku 1943 sa v Británii zhromaždí celkovo 938 000 amerických vojakov. To bolo viac ako dvojnásobok z pôvodných 400 000 vojakov, s ktorými sa počítalo na začiatku roku 1942, keď sa o vylodení začalo diskutovať prvýkrát. Počas jari 1944 sa potom Churchill pravidelne stretával s vrchným veliteľom spojeneckých síl Dwightom D. Eisenhowerom a jeho náčelníkom štábu generálom Bedellom Smithom. Spoločne plánovali každý aspekt príprav na vylodenie, vrátane počiatočného vzdušného útoku, námorného bombardovania a krytia zo vzduchu. Všetky tieto plány viedli nakoniec k obrovskému úspechu operácie Overlord. Do polnoci 6. júna bolo na brehu už 155 000 spojeneckých vojakov a o mesiac neskôr mali už spojenci v Európe viac ako 1 000 000 mužov s viac ako 170 000 vozidlami. Keď prišiel čas na deň D, spojeneckí vojaci mali na svojej strane kriticky dôležité plavidlá. Higginsove člny. Tieto ikonické lode pozná mnoho ľudí, či už z fotografií, dokumentov alebo filmov. Čo však veľa z nich nepozná, je história týchto plavidiel. Andrew Higgins bol majiteľ obchodu s drevom a bývalý dôstojník pechoty námornej gardy, ktorý pred aj počas druhej svetovej vojny žil v americkom štáte Louisiana. Drevo ťažil najmä v odľahlých lesoch tohto bažinatého štátu a ako je už asi zrejmé, so získavaním dreva z týchto močiarov mal veľa problémov. Lode, ktoré nakúpil na transport, totiž pravidelne uviazli v plitkých vodách. Frustrovaný rokmi problémov s týmito neefektívnymi loďami, sa preto Higgins rozhodol postaviť svoje vlastné a roky pred vypuknutím druhej svetovej vojny začal pracovať na dizajne nového plavidla.
po rokoch nezdarov sa mu nakoniec podarilo prísť s funkčným člnom, ktorý bol na ťažbu dreva v plitkých močiaroch Louisiany ideálny. V priebehu rokov však na prototypy týchto plavidiel minul toľko času a peňazí, že dúfal, že z ich predaja získa aj vedľajší biznis. Bol tu ale jeden problém. Hoci Higginsove člny boli ideálne na transport stromov a iného ťažkého nákladu v bažinatých oblastiach, mimo takýchto podmienok o ne nebol žiaden záujem. No a keď už bol pripravený vzdať sa, na jeho dvere zaklopala americká vláda, ktorá potrebovala člny vhodné na transport vojakov na pláže v Tichomorí aj Atlantiku. Konečná objednávka bola 20 000 plavidiel. Špecifický model, vybavený pre použitie armádou, bol oficiálne označený ako LCVP, čo je skratka z amerického názvu Landing Craft Vehicle Personnel. Tieto lode boli presne to, čo armáda potrebovala a Higginsove člny zohrávali poprednú úlohu počas celej druhej svetovej vojny. Boli použité v Pacifiku aj v Európe a dôležitú rolu plnili v Taliansku, Severnej Afrike aj na malých ostrovoch Južného Pacifiku, nehovoriac o ich kritickej dôležitosti v Normandii v deň D. Ako také zmenili úplne spôsob vedenia vojny. Pred ich použitím bolo totiž námorníctvo nútené vždy útočiť na prístavy, aby mohlo na pobrežie dostať dostatočný počet mužov, čo so sebou prinášalo nutnosť čeliť tým najťažším opevneniam. S Higginsovými jedinečnými člnmi sa však mohli vylodiť na otvorenej pláži a vyhnúť sa tak najsilnejším opevneniam nepriateľa a preraziť nepriateľské línie na relatívne zraniteľnom mieste. Existencia týchto lodí taktiež nútila brániace sa armády, aby rozprestreli svoje sily aj na predtým nepotrebných miestach, čo znamenalo nižšiu koncentráciu vojakov, ktorým spojenci po vylodení museli čeliť. Keď ľudia počujú o vylodení v Normandii, prvé, čo ich napadne je, pochopiteľne, vylodenie vojakov na plážach francúzskeho pobrežia. Odvážni spojeneckí vojaci, vystupujúci z člnov pod neúnavnou paľbou nacistov, snažiaci dostať sa z vody na pláž. Zaujímavé však je, že vojaci, ktorí prišli po mori, neboli prvými spojeneckými jednotkami, ktoré 6. júna vstúpili na územie kontinentálnej Európy. Už počas noci, pred samotným vylodením, totiž došlo k leteckému útoku, počas ktorého na území Francúzska pristali tisícky parašutistov a vojakov na klzákoch. Britské a americké výsadkové sily pristali hlboko za nemeckými líniami vo vnútrozemí, s úlohou dobiť a zabezpečiť strategicky dôležité oporné body v zázemí nepriateľa a odrezať brániace sa nemecké jednotky na pobreží. Prvou z množstva takýchto misií bolo zabezpečenie ľavého krídla invázie tým, že sa zmocnia dvoch mostov cez rieku Orne a kanál Kahn, ktoré poskytovali jediný priechod cez tieto vodné telesá. Cieľom bolo znemožniť nacistom poslať braniacim sa jednotkám posily a zriadiť zásobovaciu trasu, zatiaľ čo budú na plážach prebiehať boje. Zabezpečenie týchto mostov, ležiacich medzi mestami Ronville a Benouville, bolo hlavnou úlohou 6. britskej výsadkovej divízie a jej amerického náprotivku. Operácia nazvaná Dead Stick sa začala 5. júna 1944 o 22.56, keď bombardéri Halifax vyniesli do vzduchu 6 klzákov Horsa. Vojaci, ktorých niesli, po pristáti úplne prekvapili Nemcov strážiacich oba mosty a dokázali ich ľahko dobiť. Problémom však bolo niekoľko nemeckých motorizovaných jednotiek, ktoré boli dislokované v okolitých mestách. Keď tie počuli výbuchy a výstrely, prišli skontrolovať okolie, avšak k mostom sa nepriblížili.
Bolo to preto, lebo vedeli, že v tú istú noc sa mal konať výcvik so slepými nábojmi pre mužov brániacich mosty. Streľbu si teda pomýlili s tréningom. Po ceste z Bennuville prišlo len ľahké obrnené vozidlo, ktoré britskí výsadkári zničili jedinou protitankovou zbraňou, ktorú mali. Za úsvitu, keď si už Nemci uvedomili, že mosty boli dobité, začali útočiť na britské jednotky minometnou paľbou a nakoniec sa pokúsili most cez rieku Orne zničiť leteckým útokom. Bombardéru Junkers 88 sa podarilo zhodiť bombu priamo na most, avšak tá sa odrazila od mosta bez výbuchu a spadla do rieky. Popoludní boli potom oba mosty už posilnené jednotkami, ktoré pristali na plážach a zabezpečili ich. Spätne je tak operácia Dead Stick považovaná za mimoriadne úspešnú aj vďaka šťastiu a sérii nepredvídateľných okolností, ktoré hrali v prospech spojencov. Zahynuli pri nej len dvaja výsadkári a 14 ďalších bolo zranených. Podobné misie pozdĺž celého pobrežia zabezpečili, že spojenci sa úspešne uchytili na pobreží okupovaného Francúzska a vytvorili si predmostie, z ktorého pokračovali ďalej do vnútrozemia. Aby spojenci presvedčili Nemcov, že invázia môže začať na ktoromkoľvek mieste pozdĺž Atlantického valu, takmer 2700 km dlhého systému pobrežnej obrany, šírili množstvo dezinformácií najrôznejšími spôsobmi. Viac ako tucet nemeckých dvojitých agentov malo za úlohu odovzdať Berlínu sériu chybných informácií. Jednou z nich bolo, že fiktívna britská 4. armáda sa zhromažďuje v Škótsku s plánmi pridať sa k sovietskej invázii do Norska. Aby spojenci podporili túto ilúziu, vysielali rádiové správy hovoriace o problémoch v chladnom počasí či prevádzke tankových motorov pri teplotách pod nulou. Tento trik fungoval a Hitler poslal do Norska jednu bojovú divíziu len niekoľko týždňov pred dňom D. Spojenci tiež aktívne posilňovali nacistické presvedčenie, že na útok si vybrali najkračšiu cestu cez Lamanšský prieliv smerom do Patkalé. Aby sa zdalo, že v juhovýchodnom Anglicku dochádza k masívnemu hromadeniu vojsk, vytvorili spojenci fiktívnu prvú americkú armádnu skupinu, na čele ktorej stál George Patton, americký generál, ktorého nacisti považovali za najlepšieho amerického veliteľa, a dávalo preto zmysel, že inváziu by viedol práve on. Boli vysielané desiatky hodín fiktívnych rádiových prenosov o presunoch vojsk a zásobovaní a v miestnych novinách boli dokonca uverejnené svadobné oznámenia od falošných vojakov. Nacistické prieskumné lietadlá zase oklamali tým, že vyrobili nafukovacie tanky Sherman, ktoré pod rúškom noci presúvali na rôzne miesta a pomocou valcov simulovali stopy pásov, ktoré za nimi zostali. Vyrobili dokonca aj atrapy lietadiel a desiatky pristávacích plavidiel, zložených len z maľovaných plátien, natiahnutých cez oceľové rámy. Aby u Nemcov vyvolali falošný pocit bezpečia, spojenci tiež najali austrálskeho herca Cliftona Jamesa, ktorý sa nápadne podobal na britského poľného maršála Bernarda Montgomeryho. Potom, čo James strávil istý čas s Montgomerym, aby študoval jeho vystupovanie a manierizmy, odletel 26. mája 1944 na Gibraltar a potom do Alžírska, kde bolo isté, že ho zbadá aj nemecká rozviedka. S najvýznamnejším britským veliteľom na návšteve Stredomoria tak nacisti usúdili, že žiadny útok cez Lamanšský prieliv v dohľadnej dobe nemôže hroziť. Šírenie dezinformácií pokračovalo aj po začiatku invázie. Spojenecké lietadlá letiace smerom k Patkalé zhodili oblaky hliníkových úlomkov, aby vytvorili falošné radarové ciele, vďaka ktorým to vyzeralo, že k miestu sa blíži veľká flotila. Iné lietadlá ďaleko od Normandie zase zhodili stovky figurín výsadkárov,
ktoré vydávali zvuky streľby z pušiek a výbuchu granátov, keď dopadli na zem. Medzi figurínami pristali tiež britské špeciálne sily, ktoré pomocou fonografov šírili ďalšie zvuky hlasov vojakov a bojovej paľby. Dokonca aj niekoľko dní po úspešnom vylodení zohral dôležitú úlohu jeden z najcennejších britských dvojitých agentov, Juan Pujol Garcia, s krycím menom Garbo. Ten poskytol veleniu v Berlíne informáciu, že vylodenie v Normandii je len zásterkou a skutočný útok prvej armády, pripravenej zautočiť na Pas-de-Calais, ešte len príde. Informácia od tohto špióna bola považovaná za tak dôveryhodnú, že Hitler zdržal presun posil z Pas-de-Calais do Normandie o celých 7 týždňov pod dni D. Počas tohto času sa spojenci zatiaľ úspešne uchytili vo francúzskom vnútrozemí, ktoré bolo prvým krokom na dosiahnutie konečného víťazstva v Európe. Ahojte, ako sa máte? Tak tu máme po dlhšej dobe video z druhej svetovej vojny. Mám tiež pocit, že deň D bol celkom žiadaný, tak nejak dlhodobo. Takže dúfam, že tým, ktorí na ňo čakali, sa video páčilo. No a samozrejme, dúfam, že sa páčilo aj tým, ktorí na ňo nečakali. Ak áno, tak dajte like a možno aj napíšte komentár. Pomôžete tak ďalším ľuďom nájsť tento kanál. Tradične tiež pripomeniem, že všetky dôležité linky sú v popise. No a jedna z nich je aj na môj Patreon, kde si už teraz môžete pozrieť bez reklám moje budúce video. A prezradím, že toto bude mať vesmírnu tematiku. Konkrétne to budú málo známe fakty o našej slnečnej sústave. No a pozrieť si ho samozrejme môžete, aj keď sa stanete členmi tu na YouTube. Na úplný záver sa chcem poďakovať ľuďom, ktorí ma už na Patreon podporujú. Za ich veľakrát už veľmi dlhodobú podporu ďakujem ľuďom ako Jana Ševčíková, Alenka, Pinky Pou, Tomáš Ištok, Michal Letrich, Jakub Zálešák, Peter Stanko, Rezník, Kytírsan, Fritul na cestách, Petra Tatiana, Adam Bunzel, Filip Uhrovič, Nino Gambino, Michal Vindiš, Jan Mikiara, Jor Darkshine, Petur, Flery 17, Marek Straka, Monika, Renáta Krajňáková, Kartmento, Dendo, Jirži Musil, Itolovec, Tomáš Bobok, Dia VB, CZ Mevrik, Peter Nováček, Renata Belovičová a Sebastian Brachna. Ďakujem ešte raz aj všetkým ľuďom, ktorí toto video dopozerali až do konca. Prajem vám samozrejme pekný víkend a hlavne šťastný nový rok. A verím, že sa vidíme o 2 týždne. A čaute.